Momentálne sa teraz nachádzame v Stupave, je to mestská časť Bratislavy, trošku severne od Bratislavy, od Záhorskej Bystrici a momentálne cvičíme teraz, trénujeme novú reč. A ako vnímate ľudí, ktorí sa zajakávajú? No, úplne normálne. Pretože môj manžel kedysi sa tiež trošku zajakával, ale... A ako to vyriešil, že sa už nezajakáva? No, chodil na logopédiu a v podstate, a hlavne keď spieval, hral na gitaru, keď spieval, tak sa nezajakával. Tiež som chodil 20 rokov k logopédovi, ale žiaľ, nikto mi nepomohol, aj keď som trénoval, tak som si našiel rečového trénera a postupne sa odznova